Prečo? A chceme sa vás dačo opýtať. Pardon? Chceme sa vás opýtať. Na čo? Vám sa vraj nepáči, že sa sem sťahujú Rómovia z Košic. Je to pravda? Tak, to ja vám to poviem. Áno, to vy nám vysvetlíte teraz. Ešte dobre, že ste prišli. Všetko možno a čakal som vám. Čakal som vám všetko, čo existuje. Vy ste od Košice. Tí Rome a všetko možno, popa, všetko možno, títo nemali štáb, vôbec tí Rome a všetko možno nemali. A títo Rome a všetko možno, a títo budú mať, jak to patrí, všetko. Čo existuje, všetko. A to tí Rome a všetko možno, čo oni to boli rozhádaní všetko možno na celý svet, na celý štáty a všetko možno. A oni nemali títo štáty a všetko možno, to boli jako proti. A všetko možno, to ten národ a všetko možno. A ten národ, tento, a čo je chybnutý a všetko možno na hlavu a všetko možno, a tí chudobní a všetko možno, títo majú právo. Títo majú právo na to ten prstní časy, na ten prstní všetko, čo existuje. Dobre, to ste dobre povedali. Ďakujeme pekne.